Ahoj Peti. Já asi začnu tím, jak jsem na tebe narazila, což si vlastně vůbec nepamatuju. Ale koukala jsem se na to, že na začátku, nebo respektive, že tvůj začátek na YouTube byl před 2 roky. A jestli dáš souhlas, tak bych potom dala do popisku odkaz na tvůj YouTubeový kanál. V pohodě. A asi úplně na začátek by mě zajímalo vlastně, jak to u tebe vzniklo, nebo co tě k tomu vedlo, že dáš nějaký své první video na YouTube. No, ahoj. Ja sa teším, že sa takto vidíme opäť. A ja si teda ani nepamätám, že sú to 2 roky, lebo ja to nejako nesledujem. Ale ani neviem, že či si pamätám, že ako som vtedy uvažovala. Ale mňa to proste k tomu viedlo. A teraz mi to tak prišlo, že u mňa je to vždycky tá radosť. Tá radosť z toho, že nedávno to aj jedna dievčina, s ktorou som si písala, tak popísala, že mám chuť niečo zdieľať a mám z toho radosť. Tak proste s týmto začalo, ale bolo to také zaujímavé, lebo ja som to v sebe pocítila, to bolo úplne krásne a išla som do prírody a nahrala som si nejaké video. Všetko to bolo krásne, až kým som ho neposlala na ten YouTube. Pretože vtedy sa vo mne začali diať také veci, ktoré som fakt, že nečakala. Chtěla bys o tom něco trošku povědět blíž? No mne to práve pripomenulo... Hej, mne to práve pripomenulo moje detstvo, čo sa mi ako ukázalo nedávno, alebo proste to sa mi tak niekedy si to uvedomím, že v tom detstve som si tiež tak tú radosť prežívala v sebe a ja som mala taký ten svoj bezpečný svet, vieš, že mne tam bolo dobre a ja som si ten svet predstavovala taký harmonický, taký príjemný a že ľudia, proste ten pekný, ktorý si všetci vieme asi predstaviť, alebo niekedy to k nám prišlo, ten pocit. Ale potom, keď už som s tým mala výsť von, tak tam bol strach. Vieš, akože to prejaviť. Pretože ja som to pravdepodobne skúsila, asi ako bezprostredne ako dieťa, ale nezišlo sa to s nejakým veľkým obdivom a bolo to skôr také, že ma niekto zahriakol, alebo nejak to zhodnotil, že to nie je dobré, hej? Že tak, ako ja sa prejavujem, tak to niekomu nesedelo, alebo také poučovanie, ja teda neviem konkrétne, ale pamätám si ten pocit, že také poučovanie, že život nie je taký ľahký a jednoduchý, ako si to ja predstavujem a tak. Takže asi niečo také sa udialo, aj keď som tam dala tie videá, ale ja som si toho bola vedomá. Ale akože prekvapilo ma ešte vtedy, že s akože ako až to môžem pociťovať. Vieš, že to nebolo len taká sranda pre mňa. Tak to bolo také prekvapujúce, no. Aha. A co tomu ještě vlastně jako předcházelo? Jaká byla třeba nějaká tvoje cesta, třeba jenom ve zkratce, tady vlastně k tomu, že že pociťuješ prostě v sobě radost a máš chuť jako sdílet takhle? No, tak kde sa toho chytiť? Tak ono to celé to bolo o tom, že ja som si vlastne aj to, že som to takto v detstve mala a že som tam mala tú radosť a že som sa k nej opäť navrátila, tak ja som si to uvedomila až teraz, až keď sa to vlastne vo mne tak skľudnilo, alebo keď ja som sa dotkla toho kľudu v sebe. A vlastne od toho, ako som to mala ako dieťa, ako som si ten svet nejak tak v sebe ukrývala, tak potom som si, tým, aké som mala tendencie, tak ja som sa odvodzovala od toho vonkajšieho sveta. Vieš, že ja som si hovorila, že som taká a onaká a že sa tu niečo má a tak som sa to snažila tak akože nejak naplňať ten život tým. A potom som zistila, že som není spokojná v tom živote. Proste to prichádzalo ako pocity úzkosti a takej až také ako keby nezmyselnosti toho života. Že akože všetko vyzerá, že nejak tak ide, že aj akože mám to, čo treba, hej, to, čo sa tak hovorí, že máme mať, alebo že čo je ten život, o čom je a
je taká asi dosť jednotná predstava o tom. Ale ja som v tom nebola spokojná a necítila som to naplnenie. No a vlastne tam sa začalo moje uvedomenie toho hlavne, že ja keď sa ku mne nejak dostalo, že ja si tvorím život sama, že ja si tvorím všetky situácie, tak som si začala otáčať tie situácie, ktoré sa mi diali, na to, že si ich vytváram ja. Mhm. A vlastne keď som aj chcela niekoho obviniť z toho, že ja neviem, možno, že mám nedostatok pozornosti od muža, alebo proste, že sa mi hoci čo deje zvonku, tak keď som si úprimne povedala, že som to ja, tak proste sa mi to celé zrazu tak ako začalo rozpadávať. A už vtedy som sa dotkla toho, že to budem musieť nechať prirodzene si ukázať, ako to je. A tým prišlo veľa rozpadov. No a ja som si bola, takže to je také, no to asi každý tak má tie svoje situácie, že ja som si bola jednak toho vedomá, alebo prichádzali ku mne také rôzne podnety, cez ktoré sa mi pripomínalo, že vlastne idem správnou cestou, ale ja som mala veľmi, veľmi, veľmi naučené sebaobviňovanie, čo je tu tiež možno aj dosť rozšírené. No a to ma tak ako keby chcelo stále stiahovať naspäť. Vieš, že akože ja tu kazím veci a ja teraz zrazu som si niečo zmyslela a vlastne tie moje strachy a tie sebaobviňovania mi potom aj vytvárali také situácie, že som si zažila, že mi to povedal nejaký človek. Že akože som klamala alebo čo, že akože prečo som to nepovedala, že ja to mám inak. Ale vieš, to je práve to zamotanie do toho, tak sa to tak akože ma snažilo sťahovať. No ale ja som si proste išla tou svojou cestou a ja som mala teda zo svojho života pocit, že som si toho ako keby naordinovala dosť veľa, ale to má asi každý ten pocit, pretože každý to vníma, tie svoje situácie tým svojim cítením a proste keď sa potrebujeme od toho oslobodiť, od tých všelijakých programov, tak to pociťujeme. Každý pociťujeme, napríklad ja by som iného situáciu možno pociťovala, že to je také jednoduché, ako sa s tým vyrovnať, no ale tie svoje som pociťovala tak, ako som pociťovala. No a tak som akože tak nejak v tom išla a nechávala tie veci, aby sa diali. No ja som tam mala veľa vecí, napríklad aj s kontrolou. Ja som bola zvyknutá, že mám život pod kontrolou, že viem, ako to je a že sa teda posnažím to nejak spraviť a vymysleť. Ja som tam mala fakt ako veľkú paletu týchto vecí. No a takže to nebolo pre mňa ľahké, som tak akože cítila, že to pre mňa nie je ľahké si tým všetkým ísť, ale zároveň sa mi vždycky pomedzi to boli také chvíľky, alebo sa to tak proste poskladalo, že som mala možnosť ísť do prírody, alebo sa niečo tak poskladalo a ja som zase pocítila tú radosť. Tú, ktorá mi vždycky pripomenula to prírodzené, čím som. Akože ja to nemyslím ako eufóriu, ale taký ten pokoj, že som rada, že som tu, že tu žijem a že mi je na tomto svete dobre, že sa mi tu páči a proste, že si to tu chcem užiť. Taková klidná radost. Ako? Taková klidná radost. Hej, áno, hej. Taká pokojná radosť. No a ono to celé, ja som vlastne potom už len sledovala ten dej, že čo všetko sa deje a kam ma to vedie. Lebo ja som ani nebola zvyknutá, ja som potrebovala odísť z domu, kde sme bývali a ja som nevedela kam a ako. A proste na základe toho, aké situácie sa udiali, tak som sa proste musela už nechať nejako viesť. A to bylo, to bylo v době, kdy jsi bydlela s rodiči, anebo už si vlastně byla jako osamostatná? Nie, toto bola taká skúsenosť vzťahová, keď sme sa rozvádzali. A tam
som si vlastne šáhla na mnohé tie veci, strachy, závislosti, vzťahové a všelijaké. A vlastne ja som sa ako keby, som vedela, že sa učím tak nejak plynúť a načúvať tomu, že kam som vedená, kde je toto správne, ako sa to poskladá. No ale tým, že som mala tendenciu k tej kontrole a tak ďalej, tak proste to človek pociťuje ako, že sa mu dejú šialené veci a teraz vôbec netuší, a už akože horia nejaké termíny a nevie, kam pôjde a čo bude a ako to spraví a tak ďalej. Tak to je stále, ja som to tak hovorila, že ja už som si vždycky povedala, že to je o tom uvoľnení sa. To je o tom uvoľnení sa do toho, aha, vedia, ako sa to vyriešilo. A prišlo zás ďalšie, a zás ďalšie, a zás ďalšie. A ja už som si potom povedala, že a to je vlastne o tom, že ja sa naučím, že prichádzajú ako keby úplne, ako to povedať, neuchopiteľné situácie pre mňa, akože neviem, ako budú, že je to normálne a že to tak bude vždy. Vieš, nie len, že jedna prejde a teraz a už zase to držím. No tak nejak som sa to učila na tých situáciách. A mne už ani nedovolovali také, ako sa to začalo prehlbovať, tak proste to už nejde späť. Že ako tie pocity, ktoré boli také najťažšie, tie úzkosti a také prázdnoty a všeličo, tak to už by som si nechcela zažívať ani za žiadnu cenu. Vieš, že by mi akože že by som mala všetky vonkajšie veci, ale proste toto by tam nebolo, tak to už nemalo žiadny význam vôbec sa o to ani pokúšať. No a tak som išla tak, ako ma to viedlo, no ale zároveň v tom som sa učila, že ale veď koľko vecí po tej ceste je tých krásnych. Vieš, že sa stále objavujú. Že to nie je len, že ja trpím, kým teda odložím rôzne programy a tak, ale proste, že si denne zažívam nádherné veci, ktoré som dovtedy ani nevidela. Lebo som si nevedela ani predstaviť, že proste len tak sedím na lúke a práve nemusím nikam ísť. Vieš, že aké to bolo wow, úžasné. Že niečo také si môžem zažiť v porovnaní s tým, ako som si to nastavila vlastne predtým. No a tak takto to išlo a vlastne... A potom už přišla teda ta chuť, že vlastně se o to budeš i dělit, že to budeš sdílet dál. Vieš čo, tá chuť tam bola vždy, ale ešte to bolo také, práve aj preto asi som pociťovala také všelijaké pocity pri tom napríklad postovaní toho videa alebo aj v rozhovoroch s ľuďmi, pretože ja som niekedy tú chuť prejavila aj už po tej ceste, ale ja som vlastne okolo seba stále mala popriťahovaných ľudí, tým, z akých programov som fungovala, ktorí to nepobrali alebo proste pozerali z iného uhla. A sa mi to odrazilo, akože nejak ma zhodnotili, pretože akože, aká som strašne múdra, alebo čo sa im tu snažím nakecať a tak. Takže vlastne mňa to takto... Ja som si najskôr potrebovala to celé nechať, aby to išlo, aby mi to vôbec dovolilo, aby ja som si sama sebe dovolila to, že s tým môžem akože prirodzene sa proste prejavovať. Akože byť a robiť to, čo cítim, lebo ja som si vlastne tak, ako si vytvárame ten svoj svet, tak ja som si ešte dovtedy vytvárala svet, ktorý to odsudzoval napríklad. A to bol tiež proste program, no. A keď už sa to tak... No. Takže předpokládám, že vlastně tady to, ty lidi po přitahování a tak dále, to se začalo měnit tak nějak v tom období, kdy jsi říkala, že se začalo hodně věcí bortit. To áno. Ono sa to menilo, ale ja som napríklad aj si tak uvedomovala, alebo prichádzali ku mne také podnety, že keď vlastne my si ten život dávame do poriadku, alebo teda sa oslobodzujeme od tých programov, takže sa ten vonkajšok začne meniť. No ale tam som si zase pozažívala také očakávania.
že tak niekto sa zmení a už ma pochopí a tak ďalej. A to bolo treba tiež celé opustiť, lebo to fakt, až keď sa to všetko pomenilo, tak ja som ani nechápala, že sa to takto môže pomeniť. Že to vlastne ako keby ja som chvíľku nebola prítomná toho, že by som sledovala tých ľudí a zrazu, keď som sa s nimi stretla, tak oni boli iní. Ale to sa dialo samé a tam som si vlastne tak ako ohmatala, že to nerobím ja. Že ja nemám ich meniť alebo ani očakávať, ako sa zmenia, alebo kedy sa zmenia, alebo čo sa zmení. Lebo niektorí ľudia odišli odo mňa, ako keby. A s niektorými sa úplne zmenila tá komunikácia a ja vlastne teraz už ani neviem, keď napríklad vezmem svojich rodičov, tak ja už ani sa neviem navnímať na to, ako to bolo predtým. Ako inak až to bolo predtým. Pretože vlastne ja si ako keby idem po svojom a v tom je všetká láska, hej, že keď si ideme po svojom. No a tým sa toto udialo. Že my teraz komunikujeme úplne inak, že je tam taká pohoda a ľahkosť a tak. A ja som si to akože uvedomila, ale nevedela som to už porovnať. Proste už napríklad to niekto pomenoval, že je to iné a ja som si to až potom uvedomila, že je to iné. Lebo pre mňa už to bolo samozrejme prirodzené a vlastne ako ja som si v tom žila s ľuďmi, ktorých mi to zasa popriťahovalo do života, tak ja som aj chvíľku napríklad pripadala svojej rodine a blízkym, že som iná a že sa možno na niečo hrám alebo tak. Tam proste tie reakcie poprechádzali zase to boli moje strachy. Tým akože prejaviť sa a hlavne pred tými blízkymi, ktorí už ma nejako mali zafixovanú a tak ďalej. Takže tak no, to sa všetko mení. Jak se vyprávěla, tak mě napadly nějaké otázky. Říkala jsem si, že to nechám poplynout a tak se třeba... Mne kľudne ma preruš, kedy chceš, lebo akože mne tam ide ako taká niť, ale to nie je žiadna potreba, že by som to potrebovala dopovedať. Jako něco si z toho pamatuju, takže tady teďka něco vyhrabu. První otázka, co mě napadla, je, že teda vnímáš, nebo jak to vlastně vnímáš, skrz to dětství, jestli tam vnímáš, že se to jako kdyby teda zastřelo, že tam ta radost teda byla vnímaná, měla si nějaký ten svůj svět, ve kterým ti bylo dobře a že se to třeba nějakým způsobem jako zastřelo právě tím, že teda z rozumu víme, jak tady máme vlastně žít. Někdo nám to řekl a tak se tím jdeme řídit. A potom se to začalo zase trošičku ukazovat díky tomu, že si uvedomila, že už teda takhle nemůžeš. No hej, ja si myslím, že to tu je aj také rôzne, že vlastne my máme ako keby každý k niečomu inému tie tendencie. A mne sa to, ja som napríklad, keď ma niekto nabádal tak, že pozri sa na svoje detstvo a rozober si to a tak, že čo, vieš, že keď som chcela nejaké programy uvidieť alebo čo, ale nikdy mi to nešlo takto, že ja idem a začnem sa v tom hrabať, ale sa mi to tak v priebehu ukazovalo. A vlastne fakt, že všetko, čo sa mi ukázalo, tak bolo až tak v priebehu a niekedy až spätne. Že som si to uvedomila a vlastne mi sa to celé ukázalo až tak, že ako keby teraz to vnímam ako ten moment vtedy v tom detstve, že ako by som ja teraz bola tam. Že akože vedia som si to v tom detstve predsa uvedomovala, veď aha, všade to tam bolo, že ja som to vtedy nevnímala, vieš, a ono to tam fakt bolo, lebo to je ten jeden moment. Ako keby v jednom bode je to celé, len my to vnímame ako čas. A mne sa teda ukázalo s tým mojim detstvom, že podľa mňa je to v tom detstve akože sa to dá navnímať tým, že tam nie sme až tak zaťažení ešte tými všetkými povinnosťami a sú tam napríklad škola a tak ďalej. Mňa to strašne tlklo, tá škola. Som bola úplne moc vyčerpaná, ale vždycky mi to ukáže tak letné prázdniny, ako sa aj teraz blížia.
že to dieťa tam zrazu má také plynutie, že nikto od neho nič nechce a my sme tuto behali proste po lesoch s deckami a zbierali bylinky a tak. A vtedy mi život prišiel taký proste krásny, že aké je to tu super. A teraz, keď tam som si ja predstavila napríklad niečo, čo mám rada, tak to bolo všetko možné. A ako náhle som prišla do tej akože reality, ktorú niekto nejak pomenovával, tak zrazu nedá sa to, lebo toto, lebo hento, lebo tamto a už to boli všetko tie zamedzenia. No a hej, akože podľa mňa sa to v tom detstve týmto zastrie, tým vnímaním toho vonkajšku. A ja ešte som si u seba uvedomila, že od malička som to mala tak, že ja som tam mala ako keby silné navnímavanie druhých, ale nejak to bolo nastavené tak, že som si všetko brala na seba. Že ja som napríklad prežívala za druhých a bolo mi strašne ľúto niekoho. Keď som to videla, ja som nemohla napríklad ani rozprávky a filmy. Mne sa to strašne dotýkalo, lebo ja som to brala akože ja som to všetko prežívala. A niekto tam mal také odosobnenie od toho. No a potom sa mi to ukázalo tak, že ja vlastne to vnímanie, ktoré bolo silné, ktoré každý vlastne máme, tak ja som tým vnímaním brala ten vonkajšok. Že ja som proste, mi sa to až tak ukázalo, že úplne ako keď idem po ceste a možno, že niekto by si nevšimol toľko vecí, čo sa okolo deje, ako som si ja všímala. Že ja som tú pozornosť strašne dávala von a nejak som to tak mala nastavené, potrebovala som sa naučiť si to vyladiť. Lebo akože kde to vzniklo, to ja neviem. To je možno, že prebraté, proste určite je to prebraté od niekiaľ, ale takto nejak som to mala nastavené a to mi vlastne robilo aj problémy. Pretože ma to vyčerpávalo a ja som všetko prežívala a tak ďalej a tak ďalej. Další otázka, která mě k tomu napadla, byla vlastně, ty jsi to potom zmínila o chvilku později, ale ještě bych se k tomu vrátila, jak jsi říkala, že si potom už vlastně slyšela někde o tom, že si vlastně tvoříš ten život ty sama, tak mě tam právě k tomu napadla otázka, jestli tam právě přišlo teda třeba v určitých fázích nebo ze začátku právě to sebeobviňování, že teda vidím, že si to tvořím a vlastně jdu zase do toho, jdu si zase tvořit to, ať si to zase můžu prožívat, že jako se můžu za to obvinit, co jsem si to vytvořila. No, ja mám pocit, že ponuky prichádzali fakt všetky možné, ktoré existujú. Akurát, že tá intenzita bola buď väčšia alebo menšia, že fakt, že ale, že s niektorými vecami niektorí ľudia proste majú také nastavenia, že si to tak ľahšie upracujú a niečo ich tak ako drtí. No a s tým, že si to teda vytváram sama, a to hej, ja som mala v sebe takú akože netrpezlivosť. Aj to som si potrebovala, proste to bola aj tá kontrola a očakávania a tak ďalej. A toto mňa, tak sa mi to stále tak vracalo, že tak dobre, tak veď už s tým niečo robíš a teraz ešte je to takto a ešte je to hen tak a ešte je to onak. A mňa z toho vyslobodilo, až keď som si jedného dňa proste fakt také ako keby otázky, ktoré sú otvorené a vlastne ani nemajú odpoveď, lebo ja som si tak povedala, že, a to bolo až za dlhšiu dobu, že k čomu to vlastne je. Akože k čomu mi je to, že ja sa obviním, alebo že chcem vedieť, ako som na tom, alebo či mi to vôbec k niečomu je, či mi to k niečomu pomôže. Vieš, a vlastne tá hlava chce tú odpoveď na to, ale ja som od toho dala ruky preč, od týchto otázok, lebo vlastne mi v tom nebolo dobre. A najskôr som sa v tom vymáchala, samozrejme, že som sa obviňovala za to, že je to všelijako a že si to tvorím sama, ale ako by som to povedala? Ja som to napríklad u niektorých ľudí vnímala tak, že ako keby, že prečo to takto musí byť.
Že prečo si musíme ísť takými procesmi. Mhm. A tam mne tiež potom z toho pokoja prichádzala iba taká odpoveď, že prečo to máme riešiť. Akože, že to takto je. Lebo tam sa tá mysl zamotá do toho obvinenia, že tak dobre, tak teda ja som to vedomie a ja si to tvorím. A prečo takto to je? Prečo je to práve takto? A prečo to musí byť také ťažké a tak ďalej? Ono to v skutočnosti ťažké nemusí byť. Ale proste sme sa rozhodli si ako keby to okúsiť, tú myseľ. No a tam to ide dostratená u mňa, že tá odpoveď nepríde, že prečo, ale ja som si vždycky na to dala tú otázku, že a prečo sa tým mám zaoberať, že čo mi to teraz dá, kam ma to posunie. A napríklad aj keď by som sa porovnala s niekým iným, že aj jemu to ide rýchlejšie a takto a onak, keď by som aj dovolila to porovnanie, tak k čomu mi to bude? Vieš, že nič mi to nedá. A tam je taký kľud, že to môžeš pustiť a proste ísť si užiť to, čo práve máš okolo seba. A nechať veci, aby sa skladali, pretože vlastne taký ten základ tej radosti asi mne vždycky dával taký, ako že ma to tak ťahalo ísť tým, lebo som vedela, kam to smeruje. Vieš, akože samozrejme, keď si to zoberieme, tak to ani není cesta, ani sa to akože nedeje, ale je to naše uchopenie toho, že sa niečo deje a že my odkladáme programy a tak, ako môžeme tam byť okamžite. Ale proste prijať to, že si tu zažívame takéto skúsenosti. Ono už fakt, keď si človek ten život užíva a zažíva si ten pokoj, tak potom už mu je jedno, že sa niečo doľaďuje ešte. Že proste už ten život žije, takže tak sa niečo ešte doladí. No však to je super, lebo to bude ešte také, ako som doteraz nepoznala. Akože až také pekné. No jasně. A i si povídala, že vlastně, když se dělo spousta těch situací, že jo, a furt tam ta mysl říkala, tak teď už bude ten klid, tak tam tě to vlastně pěkně vyškolilo, že je to úplně vlastně jedno, že ten klid už se tam vlastně dá vnímat, i když se něco děje, že jo. No, hej, to ja som tak čakala, že kedy niečo bude. A vlastne som si na tom sedela. Tak keď si ho dáš, tak ho budeš mať. To je pěkné. Jo, to mně přijde taky hezký, fakt se na to podívat, dát si třeba tu otázku, právě kam mě ty moje otázky vlastně vedou a jako vlastně to uvidíme hnedka, že jo, že to bude do toho chaosu, nebo do nějaký úzkosti, nebo vlastně do pocitu neřešitelnosti, nebo něčeho takového, že jo, takže vlastně okamžitě od toho můžu ustoupit. Hej, presne, no, to je super. Ještě si tam říkala vlastně o kontrole a já jsem předtím, než jsme si šli povídat, tak jsem měla chuť si pustit nějaký video od tebe. Ty na mě koukají z okna. Čau. Jedno dítě. A to a hodně mi tam zarezonovalo, nebo se mě dotklo právě téma ztráta kontroly. Bylo to nějaký video, ve kterým si o tom mluvila trochu víc, tak to se mi moc líbilo. Že vlastně ta mysl trošku potom je z toho jako rozhozená, že jo, když fakt o tu kontrolu má přijít. Jestli máš něco, co bys k tomu chtěla povědět, jak to třeba probíhalo u tebe, nebo jak to vnímáš nějaký princip nebo něco. No to bolo úplne, ja keď som si navnímala to, akože byť bez tej kontroly, tak to je tak krásne, lebo tam není čo pokaziť, vieš, že akože ja vlastne tou kontrolou som vždycky čosi kazila. A ako samozrejme, že to bolo také, že to tak potrebovalo prehupnúť. Ja som si tú kontrolu uvedomovala a vlastne teraz už hovorím z toho, že vnímam ten pokoj úplne, že viem, že tá kontrola nie je potrebná. Ale vieš, ja si napríklad navnímam takto to, aké je to bez tej kontroly a to je jedna vec, že to ide navnímať ľahučko a
proste vieš, že ako keby ten svet pracuje pre teba. Všetko sa ti skladá pred tebou presne tak, ako ty potrebuješ, ako ani sama nevieš, že máš rada. Len tak nejak ako v pocite to tušíš, alebo niekedy ti to príde a vlastne ty si počkáš na to, ako sa ti ten chodníček pred tebou zloží a už si po ňom iba ideš. No ale potom, keď prichádzali situácie, kde vlastne tá myseľ bola zapletená v tom programe, tak tam už to bolo pre mňa samozrejme ťažšie si uvedomiť, že práve to tam drtím tou kontrolou. No ale tam som si práve tak akože ohmatávala postupne, že ako to je pustiť tú kontrolu no úplne v tej situácii, že naozaj neísť ani do rozoberania tej situácie. Lebo tam vlastne ono má to ako keby no niekedy možno v minulosti sa mi to ešte nedarilo, že ma proste tá situácia zobrala, ale postupne sa mi vždycky v tej situácii ukázali také dve možnosti, že môžeš to ísť riešiť a tak ďalej, alebo to skús fakt, že úplne pustiť. Akože tam boli strachy a všeličo, ale už som vnímala, že ja mám na výber. Že mám na výber buď tú nejakú kontrolu, alebo ten pokoj. A pre mňa fakt, akože pre mňa bol ten pokoj tak úžasný, že som si to zažívala, že mne potom začali chodiť do života aj ľudia, z ktorých som vnímala, že oni v určitých situáciách, kde ja som bola v strese a v krči a v kontrole, tak oni tú situáciu proste nechávali len tak ísť a oni vedeli, že to pôjde správne. A ja keď som len toto zavnímala u druhého človeka a tu sa mi to prihralo, lebo ja už som chcela. A ja som si len vybrala, že áno, ja už proste nejdem do tej kontroly, nechám to. Samozrejme, že som pociťovala všetky tie v sebe, tak ako mi to ten program, keď som to mala už aj napríklad cez telo a tak, to som neignorovala, že akože sa diali napríklad mi myseľ ponúkala nejaké také všelijaké strachy a fakt, že niekedy to bolo až paralýza cez telo. Že akože niektoré strachy boli pre mňa, ja neviem, ako to popísať, lebo ono sa to tak ťažko uchopuje toto, alebo si myslím, že tak ťažko mne sa to uchopovalo, že čo je to, nechať tie veci prejsť a vlastne z nich nekonať, ale aj tak ich cítim. Že to není, že ja ich necítim, oni sú tu není a tak ďalej. Ja ich cítim, ale ja aj tak viem, že to je niečo iné odo mňa. Takže to je niečo nabraté. No a to už postupne to vedomie nás, teda podľa toho, ako to ja vnímam, nás prevádza tým, že veľakrát si to možno ešte zažijeme, ešte nás to nejak sťahuje, ale postupne sa to tak uvoľňuje. A už ide si vybrať, že už nejdem do tej kontroly. A pre mňa fakt to navnímanie iných ľudí, ktorí to mali v tom pokoji, aj keď pre mňa bol ten pokoj až desivý niekedy. Akože pre mňa to bolo úplne, že ja to neviem popísať, ale proste bolo to desivé, ale ja som si to vybrala, lebo som vedela, že je to tam. Že proste už som si toľkokrát skúsila to riešiť a ja neviem čo, že už fakt, že niekedy až od únavy som to proste už No a hlavne ja som si zažila napríklad aj také veci, že ja som niečo pustila a potom sa zase z inej strany prikradlo niečo, čo mi tam zase nahádzalo strachy. Vieš, a ja som si ale dokázala napríklad aj tými strachmi zasa vytvoriť blbú situáciu. A teraz tá myseľ, že aha, tak ty si niečo pustila a pozri sa, čo sa ti stalo. Lenže ja som si potom už som uvidela, že ale ja som si to zasa vytvorila. Lenže trošku v inom odtieni. Že naozaj to mám v rukách ja. Že keď to pustím, tak proste už naozaj nebudem do toho špárať. A tak neviem, no.
Máš teďka třeba i nějaký konkrétní příklad? Nějaké takové situaci, kterou se třeba pustila a pak vlastně se tam ukázalo, že jako vybrat si ten klid je svým způsobem i rozumnější. Tak rôzne také, teraz mi tak prišlo, že možno ja mám rada, ja rada šoferujem a neviem, či to je dobrý príklad, ale to je také, ono je to také zaujímavé, lebo my napríklad robíme radi určité veci a máme to úplne prirodzene v sebe. Ale niečo si tam nedovolujeme, lebo máme predstavy, strachy. A teraz ja nemám napríklad v niektorých situáciách, hlavne v hustej premávke v meste, nemám skúsenosti. A potom, keď sa mi takto prihrala príležitosť v živote si tým ísť, tak som mala na výber, že buď teda do toho ani nepôjdem, alebo si skúsim ten pokoj, že proste nepríjmem žiadne predstavy o tom, a proste pôjdem z toho pokoja to skúsiť, lebo ono nás to tak ako keby chce odradiť aj od toho, čo chceme. Vieš? A tam veľakrát býva ten posun. Neviem, či som vôbec hovorila k tomu, čo si príklad k tomu, čo si zapýtala. Ale hej, že tiež som tam mala na výber si vybrať tú kontrolu, lebo ja som to mohla prejsť krčovito a tak ďalej a proste riešiť, ako to je a či to robím dobre a tak ďalej a či sa mi niečo niekde nestane. Ale proste fakt som si zažila, že keď som v tom kľude, tak ono sa to ako keby celé deje v tom kľude. Že tam nemusia ani prichádzať situácie nejaké také, ktoré my si veľakrát myslíme, že sú pre nás aj poučné, že teraz akože stala sa nejaká taká kritická situácia skoro, tak sa z toho musím poučiť a tak ďalej. Toto ja som si tou vinou veľmi kladla do života. Že vlastne ja sa na tom učím a teraz niečo som spôsobila, tak teraz sa potrebujem naučiť, že toto a tamto. Ale ja som si tie situácie vytvárala, na ktorých som sa potom chcela učiť. A z toho pokoja to bolo jednoduchšie. Nepotrebovala som tam toľko tých situácií a to som si tiež tak akože ohmátla v živote, že to, čo som si myslela, že si dám tými situáciami nejakými krízovými, takže ja by som z toho pokoja na to neprišla. Ale to tak vôbec nie je. Ono to z toho pokoja prichádza úplne rovnako. No a nie takým spôsobom takým hektickým, ale právě, že jednoducho, no. A stává se ti třeba, že když teda je tam vybraná ta cesta toho pokoje, tak třeba stejně přichází nějaký vlastně otázky z té mysli nebo něco podobného, co vlastně tam chce zasít třeba tu pochybnost, akorát třeba ty už prostě víš, že jsi ten pokoj vybrala, takže už toho jako neuhneš? Hej, to určite, ono sa to ponúka, viac alebo menej, ale v tom pokoji je tak dobré, že to už je stále sa tam akoby prehlbuje to taký návyk na ten pokoj, že proste mne už sa z toho ani nechce ísť preč. Takže vždycky už človek ako keby citlivejšie a citlivejšie zavníma, že ho niečo z toho pokoja chce vyťahovať. A tým je to také, akože, že sa to prehlbuje alebo odkrýva vlastne celý ten pokoj. Že vlastne on môže byť všade, vo všetkých situáciách stále. A takto sa to vlastne tak rozširuje, že ten pokoj zaplavuje úplne všetko a netreba už nikde z tej kontroly fungovať. Ale akože ja som k tomu fakt už taká ako keby, že s láskou k sebe. Že proste nebudem, že tak teraz som nebola v pokoji a som ma čo si zobralo ani neviem ako, do nepokoja, tak nevadí. Proste keď viem, tak to pustím a idem ďalej. Pro nějakého člověka, který třeba ještě si to v sobě úplně jako nenavnímal, nebo mu tam ta mysl dává ten chaos, tak vlastně jako kdyby, co je to moje a co to moje jako není, tak mě tady ten moment, jak jsi teďka vyprávěla,
přišel úplně skvělej na to, si to klidně pustit jako víckrát a právě si to navnímat, že vlastně to, co je to moje, je takový to jako kdyby vnitřně pečující, takový to fakt jako příjemný, klidný a to neznamená, že to musím hnedka právě jako kdyby umět aplikovat všude, že jo, ale prostě právě jenom tím, že si to jako kdyby navnímávám, tak postupně čím dál tím víc, kdyby odkrývám to, co teda ke mně fakt jako patří a to, co ke mně fakt jako nepatří, to, co mám jenom nechat projít a vlastně se na to už nechytat a neskoušet to prostě řešit a tak. Tak to bylo moc hezké. Mne tam ešte k tomu prichádza, že ja som napríklad aj v tomto sa tak trochu ešte, tam bola taká určitá snaha, akože si navnímavať ten pokoj. Ono je to fajn, keď to tak prirodzene ide, že ho zavnímaš. Ale tiež snahou by som to nespravila. A práve len tým, ako pre mňa to bolo to uvedomenie, že viem, že je. A že nemusím vlastne nič iné robiť preto. Ani ho cítiť napríklad v určitej situácii, ten pokoj. A vlastne jediné, čo ja akoby robím, je, že si uvedomím, keď je niečo iné ako pokoj. A to nepríjmem. A už ten pokoj, on sa rozlieha sám. Tak to je také, no, je to taký proces a každý si tam nájde to svoje, že ako. Ale ja som teda mala tendenciu aj k tej snahe, aj o ten pokoj. A to tiež tak nefunguje, no. Ale to mně připadá, že vlastně, když už by tam měla být snaha, tak už ta mysl jde jako kdyby jednat z nějaké představy, jak by to jako mělo vypadat, ne? No jasné. No ono, no. No povídej. No mne sa tam ukázalo to nič, kde je vlastne to všetko. Pretože nemusíš ako keby ani navnímavať nič. Pretože ty, keď ten pokoj si, tak sa nemáš kam stratiť, aj keby si chcela. Jedine sa môžeš stratiť v mysli. A táto akurát zastrie. Aj tak sa nestratíš z toho pokoja, len proste práve sa bavíš niečím iným. Vzpomněla jsem si teďka u toho na to spoluzažívání a chci se zeptat, jestli vlastně je teda nějaká možnost se s tebou takhle setkat a spolu zažívat třeba ten pokoj. Někde tam u vás, předpokládám, na Slovensku. Aha. To určite, akože ja to mám v sebe takto otvorené a tiež to nechávam v tom plynutí. Lebo ako ono napríklad, keď mi aj prichádzalo tie videá a tak zdieľať, tak tá myseľ sa toho ešte vie niekedy tak trošku chytiť a chcela by to ísť vytvárať. Že tak dobre, keď je to také super, tak poď a tuto je možnosť a hentam a tam. Ale ja som si to tiež vlastne ani sa nič neuskutočnilo a vždycky ma to v tom procese prestalo baviť, lebo to nevznikalo samé. Vieš, že už som tam cítila tú snahu, že by som niečo išla, lebo ono sa mi to potom ukázalo, že aké je to krásne, keď sa to vlastne to jediné, čo je, tak je, že ja nemám možnosť poňať to, ako to tá harmónia chce mať. Vieš, že akože ja tam môžem prísť s tou svojou otvorenosťou, že už tam nebudem proste si dávať nejaké zamedzenia. A tá harmónia mi ukáže aj ten pokoj, že ako sa to skladá. A keď sa to začne skladať, keď sa to začne postupne diať, tak sa toho vlastne zúčastníme. Takže ono je to tak, že ono sa to, ja viem, že sa to tvorí, už to cítim dlho, ale vlastne ako keby ani nezávisím od toho. Vieš, že by to muselo byť, alebo tak, lebo to by ani nebolo k ničomu. To by bolo vlastne len pre závislosť nejakú. Ale ono tak, ako je to potrebné, tak sa to vytvorí. Takže hej, keď prichádzajú podnety, keď sa to skladá, tak určite áno. A mne je prakticky jedno, že kde. To je také, že neviem to uchopiť, lebo ja som si aj v živote, čo sa týkalo nejakého napríklad môjho bývania, tak
tak už to mám tak, že vlastne ja sa cítim doma u seba a je mi úplne jedno, kde som. Akože fakt, keď ma niekto zobere a tak to položí do Austrálie, tak budem u seba stále doma. Takže aj s tým stretaním. Aké možnosti na to budú, tak úplne je to jedno, že kde. Mhm. Ale Takže když by někdo cítil třeba chuť ti jako napsat, hele Peti, jak bys to viděla se setkáním tady, takže vlastně, když bys to cítila, tak seš tomu prostě otevřená. je to o tých podnetoch, že keď je to chcené, pretože ja akože nemám tendenciu chodiť a s niečím sa ponúkať, to tak ani nemá byť, ani to není prirodzené, ale je to niečo, čo keď je akoby keď je to proste chcené, tak to tam zapadne. Vieš, úplne, že sa to proste udieje, no. A tam je práve krásne aj to plynutie, lebo ja si neviem predstaviť, že by som niečo tak z hlavy vymyslela, že tak zajtra hentam, ako prvé, čo mi napadne, a teraz ja tam prídem a ani nebudem vedieť, že čo vlastne, prečo to tam robím. Lebo ten, ako keby aj nejaká náplň, pointa a tak to sa všetko skladá z toho, čo z tých podnetov ostatných. Že akože keď je to stretnutie, tak mne to tak dáva aj zmysel. My sme sa tak raz bavili s priateľom o tom, že keď vznikajú komunity, tak ja som mne sa to páčilo, že vznikajú nejaké komunity napríklad, ľudí, ktorí žijú podobným spôsobom. A ja som si to aj vlastne trošku som sa tomu priblížila, keď ja som písala bakalárku a mala som to práve o takejto komunite ľudí žijúcich niekde. A postupne sa mi v živote ukázalo, že ja vlastne, ale by som sa nevedela k ním pripojiť. Lebo mňa by tam stále niečo zväzovalo, nejaké pravidlá a nejaké, že oni si to určili. Takto to je a tuto na tomto priestore budeme fungovať takto. Akože všetko v dobrom, hej? Ale mne to začalo sa ukazovať a ja som tiež ako chcela veci nejako skladať, nie, že by som k tomu nemala tendenciu. A potom sa mi to ukázalo, že je to presne naopak, že to sa vytvára. Že to sa akože samé vytvorí z toho, že sa to zíde. Vieš, a až tam, tým, že každý žije tú svoju slobodu tak, ako cíti ten svoj život, tak proste sa to ako keby drží pri sebe samé. Tak to vnímame vo vzťahoch. Že to není ako, že si nastavíme pravidlá, ale proste my žijeme slobodne seba a nechce sa nám ísť od seba. Tak nejak, no. Tak nejak aj s tými stretnutiami. Že fakt nás to pritiahne k sebe, no. Mně napadla otázka, jak vnímáš sobě, jakou esenci vlastně jako přinášíš. To jsem cítila i takovou otázku, když jsem si poslouchala nějaký tvoje videa, tak jsem to cítila fakt hezky. A nevím, jako, možná ta otázka není úplně jako správně položená, jo? Nevím, jak ji úplně jinak položit. No ani neviem na ňu úplne odpovedať, lebo akože ono sa tu sem tam tak objaví, že ja si uvedomím, že čo je tou mojou prírodzenosťou. Ale keď som to, ako má každý samozrejme, každý tu má tú svoju prírodzenosť a ono sa ako keby prejavuje vždy inak. Tak ako to práve tam sedí, kde sa to prejavuje. A tak ja som sa tiež niekedy možno pokúsila to nejak pomenovať, že čo mi je také blízke, ale zase keď by napríklad sa na to pozeral niekto druhý, tak by to možno pomenoval inak. Možno, že by bolo fajn, keby to pomenoval niekto druhý. Ako to je pre neho a zase pre iného by to bolo inak. Jasně. Jo. No a když se teďka třeba někdo koukne na ten rozhovor a bude si říkat, jako to zní prostě úplně krásně, nějakým způsobem cítím, jako že bych ten život chtěla taky takhle žít, tak jako by co pro to jako udělat,
Jestli co mě tam třeba jako jde, tak je fakt teďka hodně, fakt jako úplně v té jednoduchosti jenom si prostě jako dovolit nebo souhlasit s tím, že prostě fakt teda už chci, aby se mi to ukazovalo, jak to ke mně jako patří. Ono je to, no mne tam prichádza, že uvedomiť si, že ten pokoj som a nechať ten život diať sa, aby ma k nemu doviedol, ale vlastne doviedol iba preto, lebo som si napríklad zažívala niečo iné ako ten pokoj. A proste, že ten pokoj už som a tam je to uvoľnenie sa do toho, že vlastne nemusíš preto robiť nič. No ono je rozdielne, keď to uchopuje myseľ a keď to neuchopuje myseľ. Ale ono totiž pre mňa bolo dosť takým dobrým uvedomením, že mňa to fascinovalo, že ten pokoj som a ja som to hneď pocítila a už som si myslela, že wow. A potom, keď sa začali zasa nejaké veci vyľaďovať, tak som si, ale pre mňa bolo, ako by som to povedala, dobré, že mi prišlo uvedomenie, že to je to vedenie k tomu pokoju. Pretože ja som tam ešte vychádzala z nejakých vecí, ktoré som mala naprogramované. Akože nedieje sa nič zlé. Že to naozaj je ono, lebo vlastne to vedomie nás prevádza určitými situáciami, ktoré je ešte potreba. A fakt tomu akože dôverovať je také asi slabé slovo, lebo to je ako keby sme nevedeli, že to vedomie sme my. Že akože dôverujeme niečomu, nejakému vedomiu, ktoré nás za ruku a prevedie nás tým a aj keď tam pociťujeme všelijaké emócie a tak je to v poriadku, ale my keď vieme, že sme tým, tak tam je zároveň ten pokoj, aj keď sa ešte dejú nejaké situácie. Asi tak nejak by som to pomenovala. A tohle uvědomění k tobě přišlo, jakože ty jsi to sama uvědomila, anebo si to třeba nabídlo se ti to jako kdyby zvenku? Ono to prichádza rôzne. To je akože tiež sa asi netreba brániť tomu, neviem, či som sa tomu niekedy ja bránila, že to prichádza cez ľudí, lebo ja vlastne všetko je to odraz mňa. Akože ja tam, to už by potom tá hlava chcela priraďovať, že aha, on je aký múdry, že mi niečo povedal. Ale proste to som ja a ja som si to povedala, akurát, že cez tento prejav hlava to tak vidí, no, zvonku. A toto neviem, ako bolo presne, si to nepamätám, toto uvedomenie, že akou cestou to ku mne prišlo. Ale niekedy je to tak, že to proste tak vyvstane v prírode alebo tak. A niekedy je to práve tým, že niečo si pozriem, ale nikdy to není tou snahou, že idem na niečo prísť, tak si niečo pozriem. Už keď človek fakt žije v tom plynutí, tak má iba chuť si niečo pozrieť, možno kúsok niečoho, alebo nič, alebo sa s niekým rozpráva, alebo mu niekto príde do cesty a tam sa to všetko ponúka. No. A tak ono to vlastně dává smysl, že jo, i z toho pohledu toho, že jako vědomý tvořitel, tak pokud do téhle chvíle nevědomě se tvořilo, nevím, jak si povídala situace třeba, kde se potom ukazovala sebeobviňování a tak v případě, kdy už se ten jako klid nějakým způsobem zase uvědomuje, tak to dává i smysl, že jo, že to potom zvenku taky půjde vidět. Zase zpátky, že jo. Ono je to všade. Je to všade. Mne to raz tak prišlo a to bolo pekné, teda mne sa to páčilo, že vlastne ja som sebou, ale aj celým svojím životom, aj všetkým, takže tam to všetko je. A ono to nejako, niektorých ľudí mám pocit, že to desí, že už sú tu neni tí druhí a už tu nebudú žiadne vzťahy a tak, ale to sú všetko krásne veci, ktoré sa
aj tak dejú a odohrávajú a tak si to aj zažívam, že vlastne tam není ani potreba toho ako keby byť ani dobrý, ani zlý, ani nejaký, ani očakávať od niekoho, aby bol nejaký, proste to sa všetko stratí. Pretože tam je tá naplnenosť toho. A neviem už slovami viac popísať asi. Ještě mám chuť se tě zeptat, co tě vlastně baví? Co tě naplňuje, co ti dělá radost? Co ráda děláš? Je aj tak akože fyzicky, čo ma baví a v živote reálne. No veď vieme obidve, že nás baví hudba, spev. To hej, to je také jedna z vecí. A mňa baví aj pohyb, aj teba. Pohyb. Ja som to teda, keď to nazvem šport, tak už neviem, že ako som to nazvala, lebo šport práve, že mňa to nikdy nepustilo do toho športu, kde by odo mňa niekto niečo vyžadoval, lebo aby som bola okamžite bez energie. Ale v tej svojej, to vlastne tak, ako každý si tu tvoríme ten svet podľa seba, tak ako cítime pre seba, tak v tom mojom svete ma tá moja úroveň toho športu baví. A je to dosť pohybu, ako potom až na tom porovnaní s inými ľuďmi je to vidieť, že napríklad, že a stále chodíš a veľa chodíš, alebo beháš, alebo čo. Takže či je to veľa alebo málo, tak až tam sa to nejak pomenuje. Každopádne tam je vždycky tá sloboda toho. A ja som si to napríklad aj pri tom speve, som si to tak zažila, že keď tam nemám tú slobodu, aj keď som sa sama bála ísť do takých ako vlastných, napríklad, ako sa to povie, keď si len tak spievaš zo seba, tak ja som sa akože tak prirodzene sama bála sa prejaviť aj v tom. Takže som si myslela, že tam potrebujem to, že ma niekto vedie a nejak mi povie, ako to mám robiť. Ale tak mi v tom nebolo dobre, že som sa proste vykopla k tomu, že to, čo cítim a ako to cítim, je to pre mňa. No a potom už sa ukáže, že kde si to nájde nejaké prepojenie alebo čo sa z toho vytvorí. A napríklad vidíš, to mi napadlo, že ja rada mám také ručné práce, také ručné tvorenie. A tam som sa ja som sa na tom strašne veľa učila toho, ako som hneď napálila do tej predstavy. To je krásne, to viem a ja sa to viem naučiť. Vedela som všetky tie svoje akoby schopnosti k tomu, ale predbiehala som to vedomie. Že ja som sa k tomu nenechala doviesť, ale potom ma to vyčerpávalo a nefungovalo mi to a neladilo to s ostatným mojim životom a tak. Takže to fakt, že z toho pokoja ma to tam nám niečo prerušilo. Teďka je to na chviličku zaseknutý to video. Ty ma nevidíš? Či? Slyšíš dobře? Je to teďka u tebe chvilku? Jo, už to vypadá, že už to asi bude lepší snad. Jo, tak teďka jsi zpátky. Ano? Aha, teraz hej. Jo. Teďka už je to zpátky. Poslední, co se ještě neseknulo, bylo, že vlastně si se k tomu nenechala dovést, k tomu ohledně těch ručních prací. Hej, no. To sa ukazovalo vlastne všade. Pri každej aktivite. Že ono z toho pokoja je to úplne niečo iné. To je také, že vlastne človek má pocit, že má veľa času a že nemusí do ničoho ísť, lebo tam nemá tú emóciu toho, že wow, ale proste ho to k tomu dovedie a potom si to užije práve vtedy, keď to je. Mně připadá, že to tam hodně překračuje
když je to vlastně to tvoření z toho pokoje, tak to fakt úplně hodně překračuje ten program toho srovnávání se prostě s těma druhejma, že jo, a přijde mi, že z toho jako vyvěrá taky spousta strachu, právě tady z toho srovnávání a vlastně jako kdyby i zarovnávání prostě jako velkého počtu lidí, třeba ať už to je právě jako v práci, že máme nějakou 8hodinovku, tady máme 4 hodiny prostě pracovat, potom přestávka, potom zase pracovat, přitom jako fakt každému z toho jeho cítění by ta přestávka nebo prostě cokoliv vyhovovalo jako úplně v jiný čas, nebo mnohem víckrát, nebo mínkrát, nebo jo, že ano. Potom vlastně, když ten člověk už takovýmhle způsobem jako se vrací k sobě, tak mně připadá, že fakt spoustu těch věcí, které jsou zatím jako v tom vnějšku takhle postavený, tak už fakt jako kdyby dělat jít nemůže. Áno, áno. Ono je to také, že ja mám takú skúsenosť aj zo svojho okolia, že aj tam sa ešte niekedy vie pretvoriť to okolie a že vlastne ma to ešte niekde nechá, alebo už tam idem zo svojej slobody. Napríklad ja som takto jednu prácu, proste som vedela, že ja môžem jedine, neviem sedieť v tej kancelárii, ale proste keď si to zoberiem so sebou a budem to robiť vtedy, keď práve ma to baví, tak spravím a ešte aj tam si prídem na to, koľko toho som schopná vlastne spraviť tohoto. My toho máme vlastne mnohí viacej, čo nás baví a sa to takto povyskladáva. A tam je to tiež o tom dovolení si a tuto napríklad u mňa bolo veľa strachov. Že ako sa to poskladá a bude všetko zabezpečené, keď ja si toto dovolím nechať akože tak skladať. No tak vždycky to tak je. A vlastne len tým, že si tam tie strachy zase vkladáme, tak si zažijeme napríklad zase skúsenosť toho, že sa nám to akoby nedarí. Takže to mysel má také slučky niekedy. Že dobre, dovol si to, ale darí sa ti to a tak ďalej, akože také otázky, no. Aha. To je potom ten chaos, že? Tak jo, já si myslím, že se nám to krásně tak dokutálelo do konce. Co myslíš ty? Áno, ja už som tiež mala pocit ešte pred tým seknutím, že už ubúda slov a že je to také, už taký pokoj a že je dosť na teraz. Moc ráda si popovídám zase někdy příště. A mě napadlo už dneska, ale už jsem věděla, že to je na poslední chvíli, že klidně to může být i s nějakýma otázkama od někoho dalšího, třeba když by se někde nějaké otázky nastřádaly, tak klidně i takhle. Co myslíš? Hej, určite. Tam sa práve ukážu také tie iné uhly pohľadu, lebo vlastne my takto, keby sme lovili z hlavy nejaké príklady rôzne, kto ako čo má, že si spomeniem alebo čo, tak to je také náročné. To ako keby má prísť samé, že keď príde nejaký podnet, tak sa na ňo nějak zareaguje. Tak jo, moc ti děkuju a přeju krásný zbytek dne. A ja ti ďakujem, bolo to veľmi príjemné a teším sa. Ďakujem pekne. Ahoj. Ahoj Zdeni, maj sa krásne. Ty taky.